v hlavných úlohách v slovenském znění Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Némety, Beatrix Müllerová, Vilma Fančovičová, Barbora Mináriková, Martin Medveď, Eva Vanková a Zoro Lawrence. Skrytá vášeň. Modlíme sa k Pánu Bohu za týchto snúbencov, ktorí sa rozhodli spojiť svoje životy a vstúpiť do stavu manželského. Tým, že príjmú telo Božie, zavezujú sa žiť v duchu kresťanskej viery. Pane, stvoril si človeka na svoj obraz. Stvoril si muža a ženu, aby sa stali jedným telom a jednou dušou a mohli plniť svoje kresťanské poslanie. Rozhodli sa naplniť svoju lásku a chcú spojiť svoje životy. Preto prišli pred oltár Boží, aby tu spečatili svoj zväzok. V posvetnom zväzku manželskom budú s oddanosťou slúžiť kresťanským zásadám. Drž ochrannú ruku nad svojimi dietkami Juanom a Normom. O to ťa prosíme, Pane Bože, aby si v túto pre nich dôležitú hodinu stál pri nich, keď prijímajú sviatosť manželstva. A tak, ako je tvoja láska večná, nechaj medzi nimi je vždy porozumenie, nech je z nich jedno telo a jedna duša. Strašné. Ani chvíľočku neobsedí. Videla si ju, Karmela? Najprv chodila ako šelma v klietke sem a tam. Až to nevydržala, ako otrhnutá z reťaze, boh vie kam odišla.
Ak mám byť úprimná, neviem, čo ešte od života čaká. Najprv by sa mala pomeriť so svojím manželom a potom nepodarené céry vymazať zo života. Pretože tým trom ide, tuším, v živote o jediné. Ako strpčovať matke život. Kam tak mohla ísť? Neviem, ani ma to nezaujíma. A dúfam, že sa vráti až večer, lebo ak bude mať zasa zlú náladu, už to nevydržím, Malcolm. Ak dnes budeme mať šťastie, ostanú preč celý deň. Spokojne si môžeme vychutnávať chvíle pokoja a cítiť sa, ako by sme jedinými pánmi tohto domu boli my. Ale nič sa nesmie preháňať. Veď si iste ešte pamätáš, ako to bolo minule. Vrátia sa a zbadajú, že nič nerobíme. Veľmi by som ťa dnes chcela vidieť, Norma, hoci aj potajme. Vlastne prečo nie? Chcem ťa vidieť, Norma. A nikto si to nemusí všimnúť. Pôjdem sa pozrieť. Stvoril si človeka na svoj obraz, Pane. Teraz sa títo dvaja mladí ľudia, stvorení na tvoj obraz, rozhodli... Juan môže byť šťastný, Norma je nádherná. A spokojná. To je to najdôležitejšie. Vďaka Bohu všetko dobre dopadlo. Možno by bol obrad krajší v kostole Božej čistoty, kde mal pôvodne byť. Ale v tejto kaplnke sa cítim oveľa bezpečnejšie. Ja si to tiež myslím. Predstupujú pred tvoju tvár, Pane, a prijímajú sviatosť manželstva. Juan, chceš si zobrať za manželku Normu Ellisondovú a sľubuješ jej vernosť, budeš ju milovať a rešpektovať v zdraví i v chorobe, v chudobe i v bohatstve, v smútku i v radosti, kým vás smrť nerozdelí. Samozrejme, otče, o tom nie je pochyb. Sľubujem. Thank you.
Obrad má byť v kostole božskej čistoty. To je dosť od ruky. Prečo si myslíš, Belinda, že obrad bude práve tam? Vari sa Juan Reyes a Norma nebudú sobášiť práve tam? Pôvodne sa mali brať tam, ale v poslednej chvíli zmenili plány a ich sobáš sa uskutoční v kaplnke Almagro. To je oveľa bližšie, takže tam bez problémov trafím aj sama. Tvoje informácie sú 100%? Mali by byť. Akože mali. Akože mali, Belinda. V tom, čo teraz plánujem, nesmie byť ani len najmenšia chyba. Takže choď to preveriť. Všetko prever! Pane Bože! Bože! A ty, Norma, chceš si zobrať za manžela Juana Reyesa a sľubuješ, že mu budeš verná, že ho budeš milovať a rešpektovať v zdraví i v chorobe, v chudobe aj v bohatstve, v smútku i radosti, až kým vás smrť nerozdelí. Áno, oče, sľubujem. Vyhlasujem vás za manželov. Čo Boh spojil, nech človek nerozdeľuje. Poboskajte nevestu. Sesternica, prestaň! Nestrieľaj! Nestrieľaj! Čo tu robíš, ty hlupáňa? Vypadni! Toto nie je správny kostol, ani mladá manželia. Juan a Norma sú celkom inde. Prestaň trepať a vypadni, Belinda! Poďme preč! Poďme! Nie! Nestrieľaj, Dinora! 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 Poď už! Thank you.
Srdečne vám blahoželám, drahý môj. Ste utešení. Vy ste ten najkrajší manželský pár, akých som v živote videla. Ďakujem. Melissa. Blahoželám ti, Chuan. Ďakujem. Tie šaty sú nádherné. Norma. Emils, teším sa, že si tu. Vedela som, že ma nesklameš. Ja ďakujem tebe, že si ma pozvala. Si krásna nevesta. Ďakujem. Som na teba nesmierne pyšná. Juan, želám vám najmä veľa šťastia. Som nesmierne šťastná, že ste sa vzali. Ďakujem. Viem, že to myslíte úprimne. Tento raz ti to vyšlo. Prebral si mi frajerku. No, to sa stáva. No, poď ku mne. Chcem ti len povedať, že ťa milujem. Ja to viem. Nepribližujte sa k zraneným, prosím. Toto miesto považujte za uzavreté. Prosím tých hostí, ktorí nie sú zranení, aby odtiaľto okamžite odišli. Pre zranených je tu sanitka. Sú aj mŕtvi? Našťastie nie. Štyria sú vážne zranení, medzi nimi aj ženích. Ale zdá sa, že všetci ostatní hostia sú v poriadku. Zázrak, že to nedopadlo horšie. Musel to byť nejaký šialenec, keď začal takto strieľať. Zrejme. Všetci svadobčania hovoria, že to bol nejaký čudný starec, ktorý prišiel na voze. Doňa Gabriela, môžem vedieť, čo tu robíte? Videla som to. Videla som to na vlastné oči. Videli ste aj toho starca, toho, čo strieľal do ľudí? Nebol to žiaden starec, náhodou úplne presne viem, kto to bol. Bola to zamaskovaná žena. A ja ju poznám. Ty ma raz spomaľ, šoféruješ prirýchlo. Zabijeme sa. Hovorím, aby si spomalila. Tak už dosť, Belinda, dosť už! Zmarila si mi plány a ešte mám znášať tvoju hystériu? Choď do čerta! Nebola to moja vina, čestné slovo! Vážne? Presviečala si ma. Na 1000% si ma presviečala, že Juan Reyes sa žení o 9 ráno v kostole Božskej čistoty. Áno, či nie? Áno, jasné, že áno. Lenže oni v poslednej chvíli zmenili plány. Tak mi teda povedz, kde sa budú brať. Ak som dobre rozumela, v kaplnke Almagro. Ale určite je už po všetkom. Čas totiž nezmenili. Mala by som ťa zabiť. Máš šťastie, že si nechcem špiniť ruky takými nulami ako si ty, lebo mi môžeš veriť. Môžeš mi veriť, že by som ťa hneď zahrdusila. Keď som sa to dozvedela, hneď som ti to chcela povedať, ale nebrala si telefón. Tak čo som mohla robiť? Povedz, čo som ešte mohla robiť? Uvedomuješ si, čoho som sa tvojou vinou dopustila? Tam som strieľala do neznámych ľudí, Belinda. Ale prečo si strieľala? Nevšimla si si, že ide o inú svadbu? Nevšimla? Nie, nič som si nevšimla. A bola tam aj Gabriela. Verila som, že tá hlupania Norma a Juan sa zosobášia práve v tomto kostole. Dám na to krk, že nás prenasleduje polícia. Už sú aj tu. Mala si pravdu. Utekajme. Ty svinieri ma nedostanú. Len cez moju mŕtvolu. Živú nikdy. Nech sa páči. Poďte ďalej, ako sa máte? Vítajte ctení hostia, posaďte sa prosím. Cíte sa tu ako doma. Kintina! Kintina, prišli mladomáželia! Už sú tu, chlapci! Mládenci! Už prišli mladomáželia, treba ich privítať. Mladomáželia idú. Thank you.
si sadnout. Aká je krásna. Máš pravdu. Nech žijú mladá manželia! Bravo! To je krásne. Usu, usu! Bravo! Bravo! Paráda! Don Martin, nepíte už toľko. Do všetkého mi hovoríš, Eva, som na oslave, chcem žiť. Čo sa tu stalo? Keď vychádzali, odtiaľ začal niekto strieľať. Odtiaľ prichádzali výstrely a nikto nevedel, čo sa deje. Stalo sa to hneď po obrade. Rozumiem, a... Ako som ich zosobášil. Prepáčte, inšpektor. Áno. Môžem už ísť domov. Budem potrebovať vašu výpoveď za protokol. Už som vám povedala všetko, nemám k tomu čo dodať. Prišla som sem preto, lebo v tomto kostole sa mala vydávať moja dcéra Norma. Našťastie to tak nebolo. Lebo inak by vás bola postihla tragédia. Dinora Rosalesová by zavraždila vašu dcéru a Juana Reyesa. Nikto by jej v tom nezabránil. Vážne už musím ísť. Neželám si, aby ma tu uvidel niekto z mojich známych. Napokon, ak si ma budete chcieť ešte niečo spýtať, viete, kde ma máte hľadať. Ako si prejete, Dona Gabriela? Dám príkaz, aby vás pustili. Môžete odísť hneď teraz. Dovolíte? Dovolíte? Prepáčte, poštite ma. Rosaria? Zdravím vás, Gabriela. Čo sa tu stalo? Nevravte mi, že aj vy ste sem prišli náhodou. Presne tak, je to pravda. Úplne náhodou som išla okolo. Keď zrazu vidím, že sa tu niečo stalo. Niečo strašné. Nejaký zákerný vrah začal strieľať do mladomanželov a svadobčanov, práve keď vychádzali z kostola. Trafil niekoho alebo aj zabil? Postrelili ženicha ešte troch či štyroch ľudí. Dúfam, že vaše céry sú v poriadku. Ja vám nerozumiem. Prečo spomínate moje céry? Práve ste mi povedali, čo urobili Juanovi Reyesovi. Nie. Jasne som povedala, že postrelili ženicha, ale nemala som na mysli Juana Reyesa. Oni sa sobášili na inom mieste. Vážne? Aké šťastie. Myslela som si, že svadobný ceremoniál sa uskutoční tu. To isté som si myslela aj ja. A to isté si myslela aj vrahyňa, ktorá chcela ukončiť Normin a Juanov život. Vrahyňa? O kom hovoríte, Gabriela? O kom asi? O Dinore Rosalesovej. Dinora? Naozaj ste si tým istá, čo hovoríte, Gabriela? Som si celkom istá. Polícia ju už prenasleduje a každú chvíľu ju dolapia. Ak sa Dinora odvážila urobiť takúto nehanebnosť, nič iné si nezaslúži, len veľmi prísny trest. Som veľmi rada, že vašim dcerám sa nič nestalo, Gabriela. Dovidenia. Dovidenia. Vieš povedať niečo povzbudivé, tak radšej tú svoju sprostú klapačku zavri! Vykrikuješ mi to ako nejaká hysterka. Ale kam ideme? Vary, nie tam, kde bývaš, Dinora, kam ideme? Na čo by sme tam išli? Aby nás tam chytili? Ach, Belinda, naozaj si taká sprostá, ako vyzeráš. Nemôžem predsa skompromitovať Armanda. Čo, akého Armanda? Kamaráta, ktorý mi požičal svoj dom. Nebolo by fér zapliesť ho do toho, keď mi spravil láskavosť. A kam teda ideme? Odbočila si z cesty. Nerozumiem, kam chceš ísť. Povedz mi aspoň, kam chceš ísť. Je len jedno miesto, kde sa môžem ukryť, aby ma nechytili, Belinda. Tým miestom sú močariská. Nie, preboha, tam preto nemôžeme ísť. To by mohlo byť veľmi nebezpečné, nie? Mrzí ma to, ale uvedom si, že nemám na výber. To vôbec nie je dobrý nápad. To preto vôbec nie je dobrý nápad. Povie mi niekto, kam sa tie dve vybrali. Radšej to nevysloním. Ale podľa smeru jazdy vyzerá to, že idú do močariska. Vážne, smerujú k močariskám.
Juan David? Juan David? Kde je môj synček? No? Môj drahý. Zlato môj, tu si. Čo tu robíš celkom sám? Drahý môj, poď, poď sem, Juan David. No poď k nám. On sa pred nami skrýva, hej. Ďakujeme ti, že si bol s nami v tento výnimočný deň. Aj keď len na chvíľku. Ale bol si a to je dôležité. A čo vravíte na tohoto krásneho chlapca? Ha? Je krásny, daj mi ho na chvíľku, lebo dnes sme sa ešte ani nezvítali. Opatrne. No tak, už mi ho daj. Daj mi ho a na chvíľku. A teraz vám urobím prvé manželské fotografie. Počkaj. S maličkým. Rud vás chce od Juan David, vyletí vtáčik. Jeden, dva, tri. A je to. Juan David je taký krásny. No lede po mne. Bože môj, veď oni do nás strieľajú, ty Nora, zabijú nás, zabijú. Prestaň byť hysterická, nemohla by si držať hobo, Belinda. Ja nechcem, ja ešte nechcem zomrieť. Som príliš mladá, aby som sa rozlúčila s týmto svetom. V tom prípade sa rozlúč so mnou, ty hlupaňa. Už ťa mám naozaj plné zuby. Okamžite vystup z auta. Prečo by som mala vystúpiť? Veď to ani nie je moje auto, požičali mi ho tvoji rodičia. Čo mám spraviť? Priviezť im policajtov rovno na haciendu? Neostáva mi nič iné, musím si nájsť ukryt v močariskách. Predsa vieš, že by som s tebou vyšla aj na kraj sveta, ale tam nie. Prosím ťa, zastav to auto. Zblázila si sa? Ako mám podať teba zastaviť, keď mi tí svinieri šliapu na pety? Ak tak veľmi chceš, budeš musieť vystúpiť za jazdy. Tak ja mám vystúpiť za jazdy? Čo si sa zbláznila, veď sa môžem dohamať? Je mi ľúto, Belinda. Ak nevyskočíš, ideš so mnou. To nie. Nejdem. Radšej vyskočím za jazdy. Prajem ti veľa šťastia, Dinora. Čo to vyhodili z auta? Nič nevyhodili. To jedna z nich vyskočila. Zastav, človeče, zastav. Musíme sa pozrieť. Sprostaňa. Belinda, ty si sprostaňa. Dominga, už to tu veľmi neroznášajte, lebo sa všetci opijú. Prosím vás. Senor! Hey. Ako sa máte, ha? Výborné, senor. Na zdravie. No, tak teda na zdravie. Necháme dáme na chvíľu. Nech sa páči. Na zdravie. Príjemný deň. Vítajte. Vás. Ahoj. Dobrý. Výborné. A vy čo? Prosím ťa, buď ešte na chvíľu. Áno. Áno, dobrý deň. Senora, mohol by si... O chvíľu. Teším sa. Počkajte ma, nebudete vy. Ešte jednu, keď mu toto vyberiem z úst. Tak, počkaj, teraz môžeš. Tak, to bude fotka. Pozri sa na ti tu, Ruth, no? Pozri sa, nemáči. Už si tam. Ruth, teraz odfotografuj spolu najstaršieho a najmladšieho z rodiny. Samozrejme, no to je ono, poď, poď. Podaj mu ho opatrne, chlapci. No, to je ono. Chceš čiatku? Tu máš. To bude krásna fotka. Juan David. Áno, s čiapkou, áno. No už ju má. Áno, a už no? Je tam. Aký je rozkošný. Chceš sa podobať na starého obca však? Tak. Kukuk, kukuk, no. Pozri sa sem. Kukuk, či sa sem dívaj, nechťa odpočiť. Čiapku si musí dať na hlavu, pravnúčik. Eva, Eva, teraz je rad na tebe. Poď, nechcela by si sa s nami odfotiť? Norma,
Buď taká dobrá, urob mi fotografiu s Evou. Eva, poďte sem. No poďte. Odfotografujeme sa spolu. Juan, prosím ťa, odfotografuj nás spolu. Chcem mať aspoň jednu fotku s mojou mamou. Eva, choďte bližšie k Ruth, prosím. Tak. A ešte jedna. To bude pekná fotka. Čo sa stalo? Je mŕtva? Nie, nie je. Len omdlela, keď vyskočila z auta. Asi to nebude nič vážne. Dobre, ale čo teraz? Zoberieme ju zo sebou, alebo ju tu necháme? Nemôžeme ju prevážať s nami. Musíme ju nechať tu. Zavoláme záchranku, nech po ňu prídu. Je to blízko, prídu rýchlo. Máš pravdu. Teraz by sme mali bleskovo prenasledovať tú druhú potvoru. Nesmie nám ujsť. Poďme. Nastúpte. Rýchlo. Sa už vrátili, doňa Gabrielita? Boli ste veľmi ďaleko? Viac menej. Vyzeráte rozrušená. Stalo sa niečo? Nič dôležité. Teraz chcem byť sama. Neviem, či sa vám to podarí. Máte návštevu. Raquelita. Gabriela, tak rada ťa zasa vidím. Prišla som ťa navštíviť. Mala som pocit, že ma potrebuješ. Nemýlila si sa. Cítim sa veľmi osamelá. Je dobré vedieť, že mám takú kamarátku ako si ty. Ďakujem, že si o mňa robíš starosti. Thank you.
Neverila som vlastným očiam. Celý čas som sa bála, že sa zblázním, bolo to strašné. No, preboha, Gabriela. To, čo mi hovoríš, je, to je príšerné. Ja si to neviem ani predstaviť. Vystavila si sa strašnému nebezpečenstvu. Tá žena ma mohla pokojne zabiť. Keď som ju videla strieľať do mladom manželov, chcela som sa rozbehnúť dnu a chrániť Normu. Našťastie potom som zrazu zbadala, že tam nie je. Ďaká ti Bože. Ale toto je ako zlý sen. Ale prečo? Čo si tam vlastne robila, Gabriela? Veď si mi vravela, že si s Normou aj ostatnými pohnevaná. Skrátka som ju chcela vidieť. Zlý či dobrý muž. Pre Normu to bol veľmi dôležitý deň. A chcela som byť pri nej, hoci len tak z diaľky. Gabrielita. Už sa preto netráp. Vďaka Pánu Bohu, dobre to dopadlo. Nič sa im nestalo. Ani Norme, ani jej sestrám. Napriek tomu, že sú to nevďačnice. A že sme teraz pohnevané. Sú to moje céry. A neviem, čo by som robila, keby sa niektorej niečo stalo. Musíte si zatancovať. Raz to treba skúsiť. Poď. No tak nedajte sa prehovárať. Nie. Musíte si zatancovať. Som taká šťastná, keď vás znovu vidím. Dnes vám budem nalievať, koľko budete chcieť. Á, to je dobré, pretože dnes si štamperlígo doprieť nemienim. Veru, na čo by ste bojovali doma? Dnes sa treba predovšetkým zabávať. Hej, presne ako vravíš. Martin si to. Nemôžem tomu uveriť, teraz mi už nechýba vôbec nič. Paráda, prišla ma pozrieť aj moja holubička. Ahoj. Moja drahá. Dom Martin si to. Môj zbožňovaný starček. Môj sladký cukríček, vyzeráš lepšie ako kedykoľvek predtým. Musela som chvíľu chodiť dookola, lebo som nechcela uveriť, že ty by si tu mohol chýbať. Vyzeráš bohovsky, tá uniforma ti sekne. Paráda. Aj ty vyzeráš bohovsky, drahá moja. Hovor, ako postupuje tvoje tehotenstvo. Milý môj, výborne. Cítim sa fantasticky, pretože bábetko mi nerobí žiadne problémy. No, z času na čas je mi trochu nevoľno, ale to je asi všetko. Veď to je normálne. Ale povedz, čo tu robíš? Kto ťa sem pozval? Môj snúbenec, môj milý. Tvoj snúbenec? Kto je ten šťastlivec a kde je? Hneď mi to povedz. Pravdu povediac, nechala som ho chvíľku samého, lebo som potrebovala predovšetkým nájsť teba. Tak zostal sám a asi sa prechádza. No tak ma už netráp, poznám toho človeka, viem, kto to je. Predstav si, že áno. Je to veľmi známy človek. Je to veľmi významný obchodník. Jeden z najvýznamnejších v regióne. A ak Boh dá a budeme mať šťastie, tak sa čoskoro vezmeme. Ha, úžasné, skvelé. Ďalšia oslava. Tak už mi povedz, o koho ide. Povedz mi, kto to je. Môj drahý, upokoj sa. Ešte bude veľa príležitostí, aby som ti ho predstavila. Som si istá, že o chvíľu sem príde. Je žiarlivý. A keď už hovoríme o manželstvách,
Tvoje vnučky a Juana Reyesa je veľmi pekný párik. Naozaj sú prenádherní. No, samozrejme, tvoria krásny pár, to áno. Bude pre mňa cťou, ak im budem môcť zaspievať pesničku. Budeš spievať? No, samozrejme, môj drahý. Jasne. Vidíš, Oskar, aký je starý otec šťastný. To preto, lebo má spoločničku, ktorú zbožňuje. Je úžasné vidieť ho šťastného. Ale aj my sme šťastní, však láska moja. Áno, ale čo mu povieš? Už ťa prešla zlá nálada? Ja som mal zlú náladu? No, ráno si bol veľmi rozladený, že zmenili miesto obradu. Na čo mi to pripomínaš, drahá moja? Obrad sa uskutočnil v kaplnke, bolo to tam pekné a útulné. No a dnes večer? Čo budeme robiť dnes večer? Počuli ste, čo sa tu povráva? Čo máš na mysli? Predsa to, čo sa stalo v kostole Božskej čistoty. Presne v tom istom čase, keď tam mal mať svadbu Juan s Normou. Čo sa stalo? Príšerná tragédia. Už ste možno nemuseli žiť. No strašne. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.